Ahojte priatelia, ja som Maroš z Ústia a vítam vás na kanáli Casting, kde sa okrem každodenného diania v našej garáži môžete tešiť na množstvo zážitkov a emócií z našich ciest, život automobilovej komunity, ukážeme vám našu prácu a samozrejme nebude chýbať nekonečné množstvo zaujímavých aut. Taktiež sa spolu budeme vydať na rôznych automobilových podujatiach, veľtrhoch, rally, či už závodných alebo exibičných a mnohých iných akciách. Banány za skvelú cenu 99 centov. Ale ešte predtým, než sa pustíme do sezóny 2025, máme pre vás prichystané krátke video z nášho minuloročného výletu do Rumunska, kde sme sa stretli s našimi priateľmi, odovzdali im niekoľko darčekov z našej produkcie a následne strávili nejaký čas v rumunských horách. V tejto chvíli vám prajem príjemný zážitok a odovzdávam slovo sebe do štúdia. Priatelia, ahoj. V dnešnom videu vás vezmeme na malý výlet za našimi priateľmi do Rumunska. Chalani organizujú automobilový rejs s cieľovou destináciou v meste Mamaja. My sme pre každého z účastníkov prichystali drobnú pozornosť a rozhodli sme sa, že pôjdeme tento darček odovzdať osobne. Stretneme sa v meste Oradea, v ktorom chalani svoju výpravu započnú. It's the road to the game. Zamieřte na severovýchod. Point. Čakáme na stretnutie s našimi chlapcami. Poďte sa pozrieť, čo sme si pre nich nachystali. Je asi približne 20 účastníkov. My sme pre každého z nich spravili pouzdro na kľúč. To je z Alcantárky pre Porsche. To je pekné. Hello guys, nice to meet you. Nice to meet you. Hello. Finally. How are you? You look taller in the video. This is my girlfriend, Anvika. Hey, nice to meet Hey. you. I bring also few bags. That's one of them. It's perfect. Just as to we show them. talking before. Yeah. We make space for it. Today from 11 to 2 o'clock, they will come here. There will be two girls, hopefully, not us. They will receive each package. If you come closer, driver and co-driver. Yes. Name, everything, every detail, and inside I would like to have, as I told you. No, takže sme sa dozvedeli, že každý z jazdcov dostane takýto balíček, v rámci ktorého bude aj naše púzdro, dostane tam čiapku, no a nejaké ďalšie program so zoznamom zástavok. And hopefully next year also. Máš dosť kľúčov. Púzdra sú vždy zladené ku konfigurácii jednotlivých aut. Samozrejme sme ich priniesli ako inak než v krásnej taške od nás. The case with the case, and here is a case for the case on the case. Thank you. Chalami z Bezreli sme sa rozlúčili a my pokračujeme v ďalšom spoznávaní tejto krajiny. Ideme sa okúpať. Tak poďme vo vode.
Tam? Kurva, nemám koňa. Tam? Nachádzame sa v Národnom parku Apuseni, alebo Apuseny. Za sebou máme krásnu asfaltovú serpentínovú cestu, z ktorej sme my teraz zišli. Ona pokračuje ďalej, ale my sme sa rozhodli pre alternatívnu trasu. Neskôr plánujeme niekde si nájsť pekné miesto, zakotviť, vytiahnuť si klobásku, opiecť a prespíme. V krásnom korábe. My sme vám autičko naše ešte nepredstavili. Zvolili sme preto takúto voľbu, pretože chodíme na rôzne miesta za našimi klientami, za vami. Je to naozaj všestranné auto, je veľké, má veľký batožinový priestor, zvládne úplne nezmysel, čo sa týka terénu. Autičko je zatiaľ takto v základe, ale plánujeme ho prestavať, takže máte sa na čo tešiť. Koberce zatiaľ nemáme, ale v blízkej dobe ich náhodíme a uvidíte, budete môcť sami pozorovať tú zmenu. Čiže toto je cesta, ktorá nás čaká. Pred chvíľočkou skončila búrka a pred ďalšou chvíľočkou vyšlo slniečko, ktoré teraz zašlo, ale hádam ešte stihneme možno aj nejaký pekný západ slnka. Zápas slnka sme síce nestihli, ale našli sme celkom príjemné miesto. Ohník máme pripravený, je čas otvoriť si pivko. Prišiel nás pozrieť Michal. Michal. Máme ešte jedného, ale to není moc kamoš. To prvý je najlepší. Máme 6 hodín, onedlho vyrazíme opäť na cestu, tentokrát už domov na Slovensko. Sme na konci dnešného videa. Tým, ktorí ste sa dostali až sem, ďakujem. Verím, že sa vám video páčilo. V budúcnosti samozrejme môžete očakávať o mnoho viac zo všetkého diania. Videli ste maličko z púzdier, ktoré sme chalanom odovzdávali. Ukážeme si viacej naše auto, uvidíte viac našich zážitkov v teréne, mimo cesty, dáme si možno nejakú výzvu. Budeme sa tešiť na ďalšie spoločné zážitky s vami a s nami. Tým, ktorým sa video páčilo, určite nám dajte odber, dajte nám like, nastavte si zvonček, keď sa vám zvonček nepáči, nastavte si budík na nedeľu 13:33, nezabudnite na tento magický čas, nedeľa 13:33, pretože budeme vydávať pravidelne. Tým, ktorým sa video nepáčilo, tešíme sa na vás v sekcii komentárov, tam si to rozdávate. Vidíme sa pri ďalšom videu, kedy nedeľa 13:33. Tam?